Takže čus lidi, dneska tu máme setup, dajte like, odber a ideme na to. Let's go. Keď sa tu budem podporiť lajkom a ďakujem za krásny komentár pod videom tým Minecraftovým. Ďakujem. A ideme na to. Prvé, čo tu máme, tu je moja stolička. Obyčajná stolička, kancelárska. Potom sa vrhneme na môj mikrofón. Ten mikrofón sa volá Blow. Tu máte značku Blow. Môj mikrofón, je to dobrý mikrofón, dobre ho počuť. Je veľmi dobrý, kvalitný, zoberte. Keby ste si ho chceli kúpiť, dávam ho do popisku. Koľko stal, cez internet som si kupoval a teda. Potom na stole mám Asus myšku. Asus. Potom tu mám nejaké káble, veci, kľúče. Tu mám potom moju klávesnicu Gamezone. Má to procesor taký, je to takých 3-4, neviem koľko centimetrov. Je to veľmi dobrá, keď hrám hry. Dobrá. Potom tu mám moju webkameru. Trace, tu už ste videli v predošlých, tuším, že neviem. V predošlých videách. Potom tu mám môj notebook Lenovo ThinkPad Edge, alebo jak sa to hovorí, Lenovo. Je to veľmi dobrý. Má to dobrý procesor. Dobrý procesor to má. Je to normálne Lenovo. Hercov to má neviem koľko. Nie, meral som to, ale dobrých celá, neviem, 3, hercových. Display to má takých 2 cm, 2x2, neviem. Ale je to veľmi dobrý. Potom tu vrhneme sa. Mám tu môj stolík. Na tomto všetko, čo natáčam. V stolíku mám veci do školy. A také veci do školy tiež. Pod oným je koš. Pod týmto je koš. A všetko mi to vede sem. Odtiaľto sem. Odtiaľto sem. Mi to až vede. Tak mi to vede. Veľmi dobrý setup. A tento mikrofón je na to najlepší. A mám tu ešte jeden mikrofón a ten som používal kedysi, ale ten už nemám na to stojan. Takýto. Ten bol dobrý tiež, ale na to som mal taký stojan, že som si ho dal sem a natáčal. Teraz mám takýto. Takýto. Do popisku vám dám všetko, čo mám v tomto setupe. Kancelárska stolička, Asus myška, mikrofón, klávesnica veľmi podsvietená, keby ste chceli vidieť takto, tak počkajte. Tak musím. A takto vypadá môj celý setup v noci, keď som. Chcem sa vám veľmi poďakovať pekne za 40 odberateľov. Ďakujem veľmi pekne, ste úžasní. Dáme 45 za 45 odberateľov. Keď ja si musím tento telefón držať. A ďakujem ešte za 41 odberateľov. To je môj partner Epic. Epic je dobrá spoločnosť. A ešte ďakujem pekne za 8714 vzhľadnutí na videách a má ten kanál dosť úspech. Kedy som ho v službe 22.2025 a dneska je 25. Už to mám dobrých. Už to mám 3 mesiace a ten oný mi funguje dobre. Takže, tak. A ďakujem veľmi pekne. Tu som si lidičky v tomto videu robil. Videjúku robil setup, to je tento, čo som robil. Tu je potom
Minecraft. Hokej, posledný diel, koniec. Musím to opraviť, tam som dal 4 miesto 3. A ďakujem. Ďakujem. 14, jedno zhľadnutie. Ďakujem za úspech a na shortoch máme veľa. A ešte dám aj poďakovanie za to. Ďakujem. Ste úžasní. Ďakujem. Môj cieľ je robiť YouTube. Takže to by bolo dnešného videa všetko. Dajte like a odber, tak to vypadá môj celý setup. Dajte like a čaute. Vidíme sa u ďalšieho videa, takže čus.